všetko nastal teraz. Tá tým adventným a predvianočným čaše vás chceme pozdraviť a náš súbor a zvanku z Vankovec prestraní. Už viete, jak 6 roky to všetko zime, čudé starodávne špivánky špiváme, ktoré z lásku a zo šťaca rozdávame. A tak my v Hankovci, či mladé, či staršie, alebo katolíci, či evanjelici, sebe šumne nažívame, však len jedného Boha máme. Tajnička tu s vami ten krásny adventný čas, sebe takú pospomíname, jak to tak kedy na Viliu bolo, jak sme svatú večeru lištovali a narodzenie malého Ježiška očakávali. Tak ešte raz vás šumne pozdravujeme, všetko dobre prajeme, veľo šťastia zdravia, Božého požehnania, teraz i na Vianoce, i do nového roka prajeme a ku tému lásky tero, kero je treba, to vám z úprimného šerca Hankovská Láza Kažela. Zivčiata, to nie šercete ľo tu, ale chce už to nezvláne do paradzic. Dobre, babo, ideme, no poznaj už to. Roboty veľo, Marčo, a ty už máš rubajky upečené? Rubajky mi už napekla. Nikoláče už mám napečené. Jemka pusta i vyzvala musí ešte povrieť. No ale mamo, podľuž sa mi do pezo, to nám sme ich vyhaslo. Joj, tá teda nie. Tak on som mal doniesť. A to nekazali. Tu drevo za pecom, babo. Nebojte sa, že všetko je. Dobre, Boko, štulice, jaká tu taká pusta. To je dobrá skvášna. Však ono zdravé budzeme. Ale všetké chlipy pozdýkajú. Dzičiatá, tam už do paráce ten je zulánek, bo nám treba pomaly vytovať na stúl, treba pusko spratovať i pozamýtať svoju. Haničko, ty najstaršia, tebe ešte treba vydávať. Veš šmetník, pozamýtaj chyžu. A izvini šmeco, postav sa na koniec dvora a slúchaj dobre, z ktorého konca breše pes. Bo z toho konca muža budeš mať. Ale ja by chcela, že by na vyšším koncu zabrechal. Nevymýšľaj, môžem ísť na vyšším kontaj zabreše. Dobre, idem, babo. Marienko, no nepoď mi pomôj stúl politovať. Marčo, a keď budeš dávať na stúl, nezapomni dať zarno, že im mali dobrú úrodu a nezapomni ani na penieži. Mamo, na čo penieži dávace? Takže by ste nás trimali celý rok. Marienko, poď je pomôcť, politovať. Stolúku. Aničko, no to povedaj, z ktorého konca pes brekal? Ja si šnieho, babo. No vidíš, to môže i tam už budeš mať. Uvidíme. Dobre, mamo, dajte mi tú parádnu stolúku, co mi pomičárko vyšívala. Marčo, to tu si tého roku vyšila. Tého, tého, Vera. Hej, mám ju politovánu, že aj mu ju izdy hnajdu mi vyvolala. Tu ju máš. Joj, táto krásna, prekrásna. Sa čistý vianočný. Ten všetko motiv. Poďte ten Imro, ša treba liftovať večeru, ša doraz budú zvoniť. Ja mi išlo leši, státe do mriazdy, doraz je tu. Joj, mamo, ja taká hladná, nemôžem pustiť a pustujú poškovať. Ja ti dávka pustíš, Anička, veľký pust, celý zenče nemá ísť. A meso, nejaké nebudze? Meso, což iš, a to na Bože narodzenie až. No to ja neznala, to je zjak vyprime. To musíš. Poď si zmusíš, že by si dobrého muža dostala. Šešem to takého modlím.
Ja si dneška už dva raz modlila. Tak poďme dneška si že modlila. Marťo, a nezapomni na vodu. Žijeme všetky zdravé buli. A to mi priniesla vo vziarku, že by sme celé o zdravé buli. A do rody rúcení penieži, keď spadne na číslo, my ženy budeme celé rozkazovať. A keď spadne na znak, nedaj Bože, tak chlap nám bude rozkazovať celý rok. No a môže sa stáť, že spadne na hranu a zrejme baba bude rozkazovať. Abo, vy tak rozkazujete, tak co? Jo, ty babu, kde babu, líbame. Tak, tak, len sluchaj babu, bo baba pravdu majú. Ja už tady do viadru, poukradil. A už bačme všetko kolektrovali na toto večeru. Po tebe zvoňa. Hej, už sme všetko kolektrovali. Už len za tebou my čekáme. Kolej príde žohtar i slávu postu. On sa na to žohtar? Do žohtára dáme z každého jedzenia, co budeme večerať. A slávu na to, že im ešte pripomenuli, že si Ježiško chudom nemá stále na rozdiel. Tá už keď je tu, tá sa nebo, tá sa poďme pomývať. Dzičata, vyberšte to. Že by ste celý ročnú nezdravé boli. Čo mi kúču, nečo ste vašo? Môže môj, na pocit ište pomývať. Poradne mi ešte pomývali. Babo, ty co tu teba šedíte, že tak ako dneska by si si mali pomývať? Čo je tvare na vás varovku? Ja vám tam chcete jedne, však som si dnes pomývala aj čistej. Čistej spodní pravdou by vňala. A to je to babu, že bol stíke. Dvore na nekej kose. A to tvoju musíme vyjať, že by ste nám keď je stôl poliftovaný, rodina šedla u stolu, gazda začal večernú modlitbu, potom dal dzimkom krížik na zmedu na čolo. Tak, keď už máme všetko poliftované, tak poďme ešte pomodliť. Môžem dostať, ktoré máme. Bože, ktoré je aj nás, ktoré daje, ktoré sú ešte rosti, ktoré budeme, ktoré Krista, Pane našeho, amen. Veda moja, poďme ísť. No a teraz dívečky vám dám späť krížik na čolo. Že by ste boli dobré aj ten meč, že by vás parabci chceli. Že by vám chcela mi pozrieť aj včolky za mňa. A tak začala najsvetlejšia večera roku. Všetké slovne šedzeli spolu pri stole, od stola mohla odejsť len gazdyňa, ktorá priniesla jedzenie na stôl, a to preto, že by rodina bola celý rok pokoj. Vyčince snek, že by zdravé boli, oplatky s medom, bobárky s makom, ducha s fizolou, kapusta s fizolou, s kozarami a nakoniec koláče. Po večerišie rodina sa pomodlila, pošpívali na božné piesne a potom čekali koledníkov. O púlnoci išla celá rodina na púlnočnú omšu. Pán hospodár, pani hospodárka, či spíte, či šujete, či svoju koledečku občekujete, či by ste nám nedali písmičku 2 zaspívať, to by šli v bielom mielom Pánu Bohu, aj vám, aj nám, aj našej poctivosti. Keď zdáte, tak budeme, a keď nie, tak vás nepotrebujeme a ďalej budeme. Môžeme? Veľká jasnosť na vašich dvore.
tam dneska máte dvěstku Aničku, nech se likvidujou ani ponížit, ani povyšit. Že by dostal za město rukami, či ty Hančo spíš, poníže ty ty, ten on dál! Dobrý čas, pohledujte pár korobkov.